von Braun bol skutočný génius. Túžil všetkých presvedčiť, že je možné letieť mimozemskú atmosféru. Rusi získavali náskok a vesmír čakal na to, kto ho dobije. Kto by sa ako prvý dostal na mesiac, získal by všetko. Dobyvatelia rozdeleného vesmíru. Koroľov versus von Braun. V dokumentárnom seriáli o legendárnych konkurentoch Rivali. V útorok o 20:20 na Dvojke.